Čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska som tu sám a dneska si zahráme hru Brawl Stars, ktorá na mojom kanáli už vyšla, ale bolo to nemé video. Každopádne, dneska sa pokúsime zahrať contest event, alebo ako to mám nazvať, proste hry za tie tokeny, ktoré teraz sa dostávajú v hre. Ukážem vám to, myslím tým toto. Takže Soul Collector si dneska zahráme. Je to vlastne o tom, že musíte zabíjať ľudí, teda protivníkov, a z nich získavate potom duše, ktoré si potom vlastne za každú dušu je proste jeden bod. Každopádne ideme do toho. Uvidíme. Máme ako, dobre. Máme ako teammate. Pozor, si treba dávať dňu do začiatku. Ani to nebylo ani dobre. Skúsim to tu. Škoda. To som neurobil dobre. Vyrovnané. Tak to je hodně. Ale máme tých tokenov máme 10, takže ešte stále není vymaľované. To bude sranda. Tak, to jsme spravili Krakoza. Gale by mohl dať ubraniť. Nice, tam sme niečo zabili. Dobre, neubranili. Jedna. Dobre, vyhrali sme. Fú, dobre, prvá výhra. No ale zatiaľ nič moc. Ani jedného nám nepadlo nič. Každopádne asi vypneme efekty. A môžeme ísť na tretiu hru. S nami je Search a MSK. Proti nám je tiež MSK, ešte Spiper a Lily. No, uvidíme. Dobre, tam máme dušu, ale neviem, či ju tak kto zoberie. Máme ju.
Ten celý zomre. Dobre, vyhrali sme. Super. Takže ďalšia výhra. Aj keď som nespravil nič moc, ale je tam. Takže každopádne hra číslo 4. No a proti sebe máme Maxku, to viem určite. Za sebou máme Maisie a Nanyho. Proti sebe Rico, Max a Piper. OK. Zaujímavé. Takže uvidíme. Tak teraz tu drtíme. Uj, tak to som zvoral. Mŕtva zemri. Dobre, vyhrali sme. Nevyhrali? On tam zomrel? Tak to si robíš srandu. Randoms be like, ľudia. Randoms be like. Nein. Fú, dobre. Dobre. Trošku kratšia hra, ale víťazná, takže našťastie. O pár výhier neskôr. Čo ma zaujíma je to, že máme 4 víťazstva a sme na mieste 9. A ešte máme koľko tokenov, to sa dá nejak zistiť? Asi nie. 4 tokeny, áno, toto je to hore. 4 tokeny. Takže z toho môžeme mať ešte ďalšie 4 výhry a to by nás posunulo na prvé miesto, ale museli by sme všetko vyhrať, čo neviem, či sa úplne stane, pretože ako ste videli, tak tie prvé hry neboli úplne skvelé, ale ok, tak typek neviem, na čo toto spravil, ale pohoda. A few moments later. Juj. Možno na posledné hry zmením postavu, pretože ten Spike vlastne až taký dobrý není. Po zmenenej postave a pár výhrach neskôr. Nein, dober. Dober to. OK, 4 killy to už je trošku lepšie. Takže posunuli sme sa na... Posunieš ma. Tabuľka. No, výborne, 4. miesto, takže nám zaručuje 17 starteropov. Ale vzhľadom na to, že mi chýba jedna výhra, tak si zahráme za niekoho niečo normálne, napríklad Showdowny Cavern Challenge, takže ideme solo a zoberiem non-skill postavu, pretože chcem non-skill, hej, chcem mať proste free win. Uvidím, je to 40. tier takmer, 39, takže uvidím, možno tu taký ľahký teammates, bože, superi zase nebudú, možno som to podcenil, ale uvidíme. Cordelius je tuto, ok, dobré vedieť. Bruh. $8000 damage, nice. Takže výhru máme, plus 10 trofejí máme, takže sme si to vrátili a tuto by mohlo byť niečo dobré. Kámo, tuto niečo bude. Poď na video. GG, gadget, star powerka na Nanyho, ale ok, bereme. Tuto už nebude nič také. Token doublery, ok, môže byť. Každopádne pre dnešné video by to bolo úplne všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli až sem. A niekedy na budúce možno aj Brawl Stars. Zatiaľ, čaute.